Čaute. Povedal som si, že vám budem naďalej robiť videá na niektoré veci, ktoré považujem za malinko zložitejšie a jednou z tých vecí je should, shouldn't, might, might not. Na prvý pohľad je to malinko zložitejšie, ale na druhý ani moc v skutočnosti nie. Should, shouldn't už pravdepodobne poznáte, znamená to mal by si alebo nemal by si. A might, might not je trošku zaujímavejšie. Znamená to, že mohlo by sa niečo stať, might, alebo nemuselo by sa niečo stať, might not. Nemyslíme tým ale, že si želám, aby sa niečo stalo, ale že pozor na to, hej, mohlo by sa stať, že, alebo pozor na to, nemuselo by sa stať, že. Príklad si povieme hneď a zaraz. Should, shouldn't. Predstavme si, že chcete poradiť niekomu, dajme tomu kamošovi, kamoške, mladšiemu súrodencovi, že you should go to sleep now, lebo už je veľa hodín, takže you should go to sleep now. Mal by si ísť teraz spať, alebo mala by si ísť teraz spať. Hej, to je jedno, aký je tam rod. A osôbka povie, že nie, ja pôjdem spať až o nejakej druhej alebo pol tretej, takže ešte dodáte alebo poviete you shouldn't go to sleep so late. Nemal by si ísť spať tak neskoro, hej. You shouldn't go to sleep so late. Nemala by si ísť spať tak neskoro. To je should, shouldn't. Might, might not. Pretože čo by sa mohlo stať, keď pôjde tá osôbka spať tak neskoro? You might not get up on time and you might miss the bus. Nemusela by si vstať na čas a mohla by si zmeškať autobus. Takže hej, might, mohlo by sa stať, že zmeškáš autobus, takže pozor, you might miss the bus, mohla by si zmeškať autobus, you might not get up on time, nemusela by si vstať na čas, alebo nemusel, to je jedno, nemusel by si vstať na čas, you might not get up on time. To je všetko? A ešte jeden príklad. Druhý príklad, ktorý si dáme, je takýto. Predstavte si nejakú opekačku pri vode, za vami les, voda, dukovka, tesáre, nemečky, alebo kdekoľvek inde, to je úplne jedno. A oheň pomaly vyhasína, dreva je veľmi málo a nejaká odvážna dievčinka sa postaví, že ja idem do lesa na drevo. A niekto jej povie, you shouldn't go alone. Nemala by si ísť sama. Why not? Prečo? No, pretože you might get lost. Mohla by si sa stratiť. Pozor na to, you might get lost. Mohla by si sa stratiť. Somebody should go with you. Niekto by mal ísť s tebou. A tak niekto ide, spolu idú dvaja, aj tak sa stratia. A lesom sa ozývajú ich výkriky, ozýva sa ich volanie. Áno. Ale majú pocit, že volajú príliš ticho a že tí druhí by ich nemuseli počuť. Takže on povie jej, že we should shout louder. Mali by sme volať hlasnejšie. They might not hear us. Nemuseli by nás počuť. Hey, they might not hear us. Nemuseli by nás počuť. Takže to je should, shouldn't, might, might not. Nie je to až také zložité však. A ešte jedna vec, ktorú som vám chcel k tomu povedať, je to, že možno sa stretnete niekedy v živote s tým, ale nepoužíva sa to až tak strašne často, takže možno ani nie, ale možno hej, že might tiež znamená smieť. To znamená, že niekto by sa mohol opýtať, ale je to veľmi formálne. Formálne znamená, že to je ten spôsob, ako sa rozprávate so šéfom, alebo je to také dôležité, ako keby. Čiže niekto by sa mohol opýtať, might I ask you a few questions? Takže smiem sa ťa spýtať zo pár otázok, hej, alebo smiem sa vás spýtať zo pár otázok, alebo sa spýta tak extrémne slušne vychované dieťa svojej mamy, že might we go to the park, mother? Smieme ísť do parku, matka? Hej, takže to je tiež might, ale to vy asi až tak veľmi potrebovať nebudete. To bola jedna vec, ktorú som chcel. A ešte som chcel dodať, že nezabúdajte hneď za should, shouldn't alebo might, might not dať sloveso v základnom tvare. Pretože should a might sú modálne slovesa a podobne ako pri
can, ktoré je tiež modálne sloveso, tak tiež sa za ne hneď musí dať sloveso v základnom tvare. Učili ste sa can a viete, že musí byť napríklad I can jump, I can ride a horse, she can draw. Hej? Čiže hneď za to musí sloveso v základnom tvare. Základný tvar je to, ako to vidíte napísané v slovníku, že nemá to na konci žiadne s v tretej osobe, ani žiadne ing to nemá na konci, ale je to iba také základné, ako to len je. OK, takže toľko. A ešte tretia vec je, že ak chcete čokoľvek vysvetliť z angličtiny, napíšte do komentárov a vysvetlíme. OK? Takže tak, čaute.